Slovensko má konečne politika, ktorý sa rozumie, ale že úplne všetkému. Boris Kollár sa naposledy zameral na premnožených slovenských medveďov, ktorých narátal tak 2000. Čakáme, kedy tu prvý medveď zabije ženu s dieťaťom. To je klasický argument. Žena s dieťaťom, koniec. Rozohnil sa tento medveďolog a navrhuje reguláciu počtu medveďov odstrelom. Ochranárov nazval ekoteroristami. Čo sa týka proklamovaného otvorenejšieho vládnutia, Kollár by vrátil do parlamentu možnosť používať vizuálne pomôcky a z rokovacieho poriadku by napríklad vyhodil zákaz jesť horálky. To by ponechal na integrite samotných poslancov. No ale ja tomu to rozumiem. Rozumiem strachu Kollára, pretože ak ktorýkoľvek medveď v ktorejkoľvek časti Slovenska napadne matku s dieťaťom, tak je pravdepodobne jeho. Áno, ale vieš, odkiaľ to on má? Teraz mi došlo, prepáč, trošku pod tou rúškou.